Děkujem za slovo, tak v komodnom duchu, len v krátkosti by som sa mal k Popi zrejme asi vyjadriť. Popi je tá street artistka vzadu, ktorá tesuje vlastne nejaké portréty slavných osobností a potom také veľké plátno 2,5 metra na 2 metre Darwina, volá sa to Nikdy neber LSD Brahy. Celkom sme rád, že vlastne takýto koncept tejto neznámej umelkyne vlastne prišiel aj do Medzilaboriec, lebo taká prvá intervencia sa vlastne udiala v Bratislave v maji tohto roku v bratislavskej Cvernovke, kde bola vlastne taká výstava, ktorá konfrontovala pop art vlastne so street artom a bolo to takou reinštaláciou s takým doplnením výstavy, ktorá bola prvýkrát tu na koncu novembra v Medzilaboriciach, kde sa vlastne také prvé street artové mená vôbec v tomto teritoriu Slovenska objavili, či to je Banksy alebo Bambi s obrazmi rôznej, čo ja viem, kvality, rôznych tém a tak ďalej. Ale každopádne my sme boli radi, že sme vlastne začali niečo také vytvárať prezentačne výstavne tu na Slovensku. A taký štáter Medzilaboriciach Múzeum Andyho Warhola sa nás dal ako taká najvhodnejšia platforma vlastne pre takú exkurziu, expanziu. Ja som potom strašne rád, keď sa to k nás vracia v nejakom čase. Zase v inej konfrontácii, takej česko-slovenskej by som povedal aj s Danom Rodianom, aj s Jitkou Kopitkovou. Čo sa týka toho street artu, ako bavíme sa teraz o takom, aj vystavom na taký podtitul, že post-pop art versus street art. Jitka, ty si vravala, že Jitku zaradili do tej street artovej platformy. Keby som tomu street artu v tak krátkosti povedal, tak v podstate v preklade to je niečo ako pouličné umenie alebo uličné umenie. Niektorí si to zamieňajú s graffiti alebo proste s inými štýlmi. Princíp je vlastne ten, že street art je buď vedomý, alebo je taký, že nazveme to nejak trošku náhodný alebo nevedomý. V podstate, keď sa pozrieme na platformu ulice alebo na vizuál ulice alebo verejného priestranstva, tak vlastne ani si to neuvedomujeme, ale umenie alebo nejaké umelecké prejavy, nazveme to, alebo kreatívne prejavy sú všade okolo nás, či to sú už LED obrazovky, kde sa mihajú rôzne reklamy, alebo sú to krásne autá, objekty a neviem čo všetko ešte možné. Tak keď si dáme taký konzistorický exkurs krátky, tak také prvé prejavy toho street artu môžeme nazvať aj land art, napríklad, ktorý bol Christo, alebo to sú také konceptuálne veci, alebo rôzne performance, ktoré sa diali, či už divadelnej forme a tak ďalej. My sa teraz bavíme o takej vizualizácii toho street artu, ktorý je veľmi obľúbený vo svete. Strašne veľa umelcov tvorí pod pseudonymom, má to rôzne dôvody, ty si trošku aj spomenula, že street art alebo prejavy, výtvarné alebo vizuálne prejavy street artu na stenách, tak to nazvime, sú v podstate takou nelegálnou formou. U nás na Slovensku, neviem ako je v Čechách, je to rok na tvrdo, keď nás chytia policajti a keď sa tam nedá niečo vlastne uhrať alebo nejak dohodnúť, u nás je rok basa za to, keď vlastne môžete sa vyhovárať, že to akože ja tu neničím ako objekty, ja robím umenie a tak ďalej, ak sme to videli v Banksyho exit road to gift shop, napríklad v dokumente, ale bohužiaľ policajt to veľmi nezaujíma, čiže strašne veľa umelcov tvorí aj pod pseudonymom a v rôznych podmienkách, čiže niekedy tie street artové diela môžete vidieť v procese nedokončenia, čo je celkom taký zvláštny jav, proste potom to môžeme nazvať nejaké procesuálne umenie, ktoré sa ešte vyvíja, ďalej vlastne tie plagáty, ktoré vlastne Jitka zbiera, že po zemi, ktoré sa objavia po nejakej katastrofe alebo po nejakom veternom živu a tak ďalej, tiež to má nejaký proces. Vo mne to veľmi evokuje takú platformu mail artu napríklad, ktorý bol 70. a 80. rokov a bolo to také undergroundové vyslovené hnutie, ktoré reagovalo v tom čase na takú spoločenskú izoláciu alebo aj geografickú rôznych umelcov z rôznych krajín sveta, ktorí vlastne nemohli voľne sa pohybovať, či to bol východný blok tu u nás, kedy bol problém sa dostať na západ, alebo to bola Južná Amerika, kedy vlastne mnoho umelcov pracovalo alebo tvorilo pod diktátom moci nejakej, kde bol mainstream vlastne pre politické umenie. A aby vlastne mohli tvoriť, tak robili rôzne také nekonvenčné prejavy, či to bolo posielanie rôznych inštruktáží, poštov, korešponečným umením, respektíve hotové tie pečiatky, známky alebo obálky boli vlastne nejaké koláže umelecké diela. A tak sa vlastne transformoval ten mail art napríklad do plagátu, do poštovej pečiatky, do neviem čo všetkého a toto vlastne vidím dnes trošku v úplne iné prenesené interpretačné formy aj v tom street arte, čiže dnes sa na stenách objavujú naozaj tieto široká škála rôznych tém,
rôznych umelcov. A čo je vlastne na tom pekné je to, že jedni môžu považovať za nejaký vandal art, alebo neviem, som to nazval, za nejaký prejavy vandalizmu. A zase iní v tom vidia demonstráciu alebo nejakú výtvarnú demonstráciu svojho vlastného postoja vlastne na stene, kde si vlastne vytváram takú nekonečnú interaktívnu verejnú galériu proste s ľuďmi, ktorí si to buď všimnú alebo nevšimnú a tak ďalej. A vlastne čo sa potom začalo stávať v galerijnej inštitucionalizácii, nazvime to, lebo umenie dneska inštitucionalizované, keď to na hlubo nazveme, platia tam isté pravidlá, je tam nejaký svet umenia, ktorý rozhoduje, že ty budeš umelec, ty možno nebudeš umelec, ten galerista má taký kredit a ten má trošku menší, ten Gagovšin proste všetko predá na telefón 2 týždne predtým, kým ohlási výstavu a to jedno koho vystavuje a niekto proste vystavuje špičky hviezdy a niekto aby presadil nejakého umelca. Ale existuje strašne veľa výnimek, čo je vlastne dobré, lebo máme tu internet, máme tu nové médiá vlastne a dneska mladí chlapci 18-roční vytvoria aplikácie alebo softvery, ktoré sa potom predávajú za stovky miliónov dolárov a pritom žijú ďalej svoj bežný nejaký hipsterský život a tak ďalej. Čiže toto je celkom fajn, akože pekné, ale v rámci toho inštitucionalizovaného sveta umenia ten street art začína mať čím ďalej tým silnejšiu pozíciu a to vďaka tomu pre mnohých kritizované gestov, že tie diela z ulice sa vlastne transformujú naspäť do galerii, čo je podľa mňa veľké plus, lebo keď to môže byť galeria verejná, môže to byť galeria aj kamenná vlastne a je to len plus vlastne pre ľudí, ktorí cieľene idú do tej galerie a chcú si pozrieť to nejaké dielo, lebo nie každý má možnosť kúpiť si lístok do Los Angeles alebo do Londýna alebo do Bristolu a pozrieť si Banksyho graffiti z roku 1998 až 2001 napríklad, ale keďže nejaká galeria usporiada jeho výstavu, jeho obrazov, tak vlastne cieľene tí ľudia môžu prísť na tú výstavu a vidieť nejaký ten komfort vlastne na jednom mieste. Práve preto tí striatoví umelci vošli z tých verejných priestranstiev do ateliérov a začali tvoriť na rôzne médiá, či to je plech, alebo ja neviem, špeciálne papiere, ktoré používali barvo, kartóny alebo plátna. A v rôznych edíciách vlastne prenášajú tieto obrazy a tieto sú svoje diela, ktoré signujú, dávajú do rôznych edícií a potom sa vystavujú v rôznych tých galériách. A my som vlastne rádi, že niečo také sa tu deje. A jedna z takýchto umelkých, keď sa vrátim opäť okružnou cestou k Popi, je vlastne táto anonymne tvoriaca umelkynia, o ktorej veľmi veľa nevieme, ale prvý taký exkurs prišiel po tej výstave v novembri minulý rok, kedy prišiel e-mail, kde vlastne, ktorom sa predstavila ako tá, ktorá sleduje prácu tohto múzea a pravdepodobne pochádza aj z východného bloku, aj keď komunikuje anglickým jazykom a venoval vlastne kedy si artbrutu a takému abstraktnejšiemu umeniu a tak ďalej, LCD artu a pocestovala v rôznych častiach a vlastne pristala v tom street arte. Je to taká dáma starších rokov, by som to povedal stredných, nazvieme to tak. Ja som mal osobne stretnúť, mal som možnosť so ňou stretnúť, oči v oči s ňou aj rozprávať. A je to človek, ktorý nie je nejak tencný vlastne k nejakému spoločenskému mainstreamu, alebo proste, ktorá potrebuje rýchlo tvoriť, alebo nie rýchlo predávať svoje obrazy, alebo byť v galeriách. Mám pocit, že to je taký človek, ktorý si plíne vlastne tom svojom, robí páčivé umenie, pripravuje teraz takú veľkú tému svedcov, čo viem, pre výstavu v Taliansku. A teraz momentálne rozpracovala nejakú tiež takú konceptuálnejšiu tému, podobne ako Darwin, a vyjadruje sa k ukrajinskému konfliktu a potom ešte rieši nejaký vzťah medzi veľkými architektúrami sveta, čo sa týka technologického vývoja, nazvime to čo aj Apple a Samsung alebo niečo také. Tak Samsung zvedali vlastne dva tie vizuality, to vlastne to na dotiahne. Takže v skratke asi toľko. Neviem.